Po víkende, ktorý patril reprezentáciám, sa konečne vraciame opäť ku klubovému futbalu. Futbalové súťaže sa nám pomaly začínajú lámať, rysujú sa nám zaujímavé duely o tituly, ale aj o pohárovú Európu, a samozrejme aj dôležité zápasy o udržanie v najvyšších súťažiach. O čom bude dnešné video? Ukážeme si tie najzaujímavejšie zápasy hracieho víkendu, o tých najlepších si niečo povieme, len prezradím, budem kecať predovšetkým o dueli Liverpool Tottenham, ale aj o barcelonskom derby. Nebudú chýbať ani hráči, ktorých sa oplatí sledovať. Povieme si o Sterlingovi a jeho aktuálnej forme, pozrieme sa aj na mašinu z Liverpoolu Sadia Maného a tiež na Bagajovka z AC, ktorý podával proti prvej polovici sezóny oveľa lepšie výkony. Nezabudnite čeknúť popisok pod videom, kde získaš bonus na stávkovanie od spoločnosti MaxiTip až do výšky 2000 českých korún. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Medzi najlepšie zápasy v tohto kola som vybral tieto. Sobotnejší duel medzi Dortmundom a Wolfsburgom, štartujúci o pol štvrtej. Taktiež som nezabudol na zápas medzi Manchester United a Watfordom a derby medzi Barcelonou a Espanolom, ktoré štartuje 15 minút neskôr ako zápas na Old Trafford. Nedera je časovo lepšie rozložená. O tretej duel AS Neapol, o pol šiestej Liverpool Tottenham, No a víkend končí zápasom inter Z Spočiatku by som sa rád pozastavil pri katalánskom derby, alebo ak chcete tak Barcelony derby, teda pri dueli medzi FC Barcelona a Espanolom. Toto derby má ako jedno z mála dlhodobého jedného favorita, pre ktorého tento zápas možno nie je až tak prestížny, ako napríklad duel z Realu Madrid, no stále ide o derby a nikdy nechcete, aby vás klub odvedľa porazil. Barcelonské derby sa v najvyššej španielskej súťaži odohralo už 169 krát s bilanciou 98 výťazťov pre FC Barcelona, 37 zápasov skončilo nerozhodne a 34 krát sa tešil Espanyol. Tento víkend tu teda máme 170. derby, ktoré by malo byť opäť v znamení Blaugranas. A zda najväčšou hrozbou pre obranu Barcelony bude Borja Iglesias, robustný útočník, ktorý v tejto sezóne La Ligi už 11 gólov. Každopádne tento hrač nie je niekto, koho by obrana Barcelony nemala zvládnuť. Ale ak niekto dá gól, tak to bude práve on. Určite ale môžeme očakávať podobný zápas, ako ten z decembra minulého roka, kedy sa Espanol už od prvej minúty snažil brániť v hlbokom defenzívnom bloku pred vlastnou šestnáctkou a za pomoci Marka Roku, ktorý dokáže dlhým pasom nachádzať svojich spoluhráčov, útočiť výhradne s protiútokou. Práve preto by mal byť tento hráč strážený trochu viac, ak sa mu zamedzi dávať lopty na Iglesiasa, ktorý dokáže loptu vyhrať a sklepnú na krídelníkov. To bude podľa mňa plán aj v tomto zápase. Favority ale jasný a to som o ňom paradoxne kecal menej. V nedeľu tu máme zápas kola. Liverpool sa v boji o titul, tentokrát stretne s Tottenhamom. Ak by sme sa pozreli na duele, ktoré ostávajú Liverpoolu do konca Premier League, tak zistíme, že z tých fakt top top tímov tu okrem Spurs ostala už len Chelsea. A náročnou previerkou bude ešte Wolves. Zvyšné zápasy by mali byť povinnosťou. City to má tak nejak podobne. Akurát tie posledné ťažšie zápasy odohra na konci súťaže. Súperov ako United, Leicester, no a Tottenham môžeme považovať za rovnako silných, akých má Liverpool, že ide o každý bod. Tottenham však neprežíva najlepšiu obdobie v Premier League, no a Liverpool je súper z kategórie najťažších. U Spurs teda očakávam variant s tromi stopermi, teda ich formáciu 3-5-2, ktorá trošku prehustí obranu a zmenší priestor, či už na oschodiacému Manému alebo Salahovi. Prakticky 8 hráčov zadu pri rozohrávke by mohlo byť dostačujúci počet, pretože očakávam vysoký pressing Liverpoolu, ktorý tejto sezóne nie je tak intenzívny ako po minulé roky, no či už Fertogen alebo Alderweireld vedia z loptu na obráncov doslova čarovať a tak by im to hráči Liverpoolu mali poriadne stiažiť, kdežto krajiny beci, v tomto prípade wingbeci, už nie sú tak kvalitní. Podobný pressing síce na diamantovú formáciu 4-4-2 fungoval aj v prvom zápase, a bude aj tentokrát. Zvlášť ak je otázny Wings a v strede poľa podľa všetkého nastúpi trojica Vanyama, Sisoko a Eriksen, z ako jediný dokáže čo to vymyslieť smerom dopredu práve Eriksen. A toto bude podľa mňa najväčší problém Spurs. Ten build up akcie. Ak sa už loptou dostanú vyššie, dokážu niečo uhrať. Centrované lopty, štandardka, v tom sú silní. V tom je silný aj Harry Kane. No ak budú mať problémy v strede, čo očakávam, bude to pre nich ďalší nepodarený zápas. Ako typujete výsledok tohto zápasu vy? Napíšte do komentu. Urobme si aj kombinovanú zostavu oboch celkov. To mám stále rád. Do brány som na úkor Francúza Jorisa vybral Alissona, ktorý má suverénne najväčší počet 0 v Premier League a jeho hra nohou je bezkonkurenčná. Obrana v zložení Trent, Van Dijk, Alderweireld a Robertson Záloha Fabinho, neunávny Gini Vijnaldu a Eriksen Taktiež si myslím nie je o čom. Útok v zložení Salah, Kane, Mane vyzerá mega luxusne. Poďme už ale na hráčov, ktorých sa oplatí sledovať. Tým úplne prvým bude často kritizovaný Bakayoko. Nevravím, že celá jeho sezona je ideálna. To určite nie, no dlho bol tento hráč doslova vyhaňaný fanúšikmi Rossoneri. No druhá polovica sezóny je oveľa lepšia a aj v poslednom zápase s Interom predvedol Bakayoko smerom dozadu parádny výkon. No taktiež ako jeden z mála hráčov vysoko napadal, bol aktívny aj smerom dopredu a úplne ma svojim výkonom dostal. Rozhodne viac ako hviezdička Suso, ktorý je na krídelníka pomalý, nevie behať, nevie driblovať a jeho herný štýl ako som spomínal v rozkecánu pripomína Matu. Jediné, čo dokázal Suso, bolo hodiť si loptu na vonkajšiu ľavú nohu a centrovať do 16. -ky. Často však nepresne. To som ale trošku odbočil, každopádne Bakayoko ma svojim výkonom doslova dostal a aj preto som ho zaregl do tohto zoznamu. Druhým hráčom bude určite hviezdnejší, za mňa aktuálne najlepší hráč Premier League Raheem Sterling. A úprimne, za mňa zatiaľ najlepší hráč tejto sezóny celej Premier League. Či by som mu dal cenu pre najlepšieho hráča sezóny? Ak by sa dávala dnes, tak rozhodne. Dali by ste mu ju tiež? Sterling patrí v tejto sezóne k totálnej špičke, ale to nehovorí len o Premier League, ale v rámci celého sveta. V ofenzíve je využiteľný na každom poste, ešte v Liverpoole hrával na špici diamantu, v repre hral druhého útočníka s Kaneom, City hraje primárne na pravom, ale aj ľavom krídle. Je veľmi rýchly, dokáže obchádzať protihráčov, vytvára šance, dávať góly, no vážne neviem, čo ju mám vytknúť. A jeho tohto sezónne štatistiky, ako ste mohli vidieť na grafike, sú úplne brutálne. Ešte doteraz by som mu mohol vyčítať slabšiu produktivitu na reprezentačnej úrovni, ale aj tam sa v posledných zápasoch výrazne zlepšil. Raheem Sterling je aj preto pre mňa aktuálne najlepší rač Premier League a tromfne mená ako Kane, Aguero, De Bruyne, Mohamed Salah či Sadio Mane. Ale práve o poslednom z nich by som sa ešte chcel zastaviť. Sadio Mane bol v minulej sezóne v tieni Mohameda Salaha. Áno, ten prežil výnimočnú sezónu, ale Mane bol z môjho pohľadu dosť prehliadaný, čo mu som nikdy nechápal, ale bolo to tak. V tejto sezóne ale Mane jednoznačne prevyšuje svojho egyptského kolegu. Nechcem tým tvrdiť ako niektorí, že Salah je jednosezónny futbalista, že Salah je slabý, nahajpovaný a neviem čo všetko. To je blbosť. No v tejto sezóne, zvlášť v posledných mesiacoch, je Mane ten, kto ťahá Liverpool. Strieľa obrovské množstvo gólov, OK, v premiéry ich dal rovnako ako Salah, No nikto nemôže namietať, keď poviem, že Mane je aktuálne predtým platnejší ako Salah. Mohamed strelil v posledných 10 zápasoch len jeden jediný gól, na posledných do siete Bormusu a môžeme povedať, že jeho forma je dosť slabá, pretože práve on bol doteraz tým hráčom, ktorý dal gól, kedy to tým potreboval. Bol hráčom, ktorý ťahal ofenzívu Durec. Jeho úlohu v tomto kľúčovom momente prezal Mane a fanúšikovia Liverpoolu môžu byť vďační. Lebo ak by nemali pri tomto výpadku Maného, bolo by to pre nich veľmi zlé obdobie. No v tom je to čaro. Nemať len jedného hráča, ale viacerých, ktorí dokážu potiahnuť mužstvo vtedy, ak druhý nemôžu. Poďme na tikety. Len na pripomenutie, nezabudnite, že keď sa zaregistrujete cez popisok pod videom do maxitypu, môžete získať bonus na stávkovanie až do výšky 2000 českých korún. Tento víkend som si vybral dvojicu zápasov. Takhle som na duel Getafe Legane, kde mám čistú jednotku na Getafe. Druhý zápas som si vybral z anglickej Premier League, kde som dal x2 na Wolverhampton, ktorý sa predstaví na ihrisku Barnley. Ak si môj tiket sadíte v maxitype, dostanete kurz okolo 2.7, čo pri vsadení za 500 urobí výhru nad 1300 českých korún. Svojím tiketom prispel aj Práža. Ten si vybral len jeden zápas, a to konkrétne duel medzi AS Rím a Neapolom, ktorom viac verí Neapolčanom, a má tam čistú dvojku. Ak si Lukášov tiket sadíte v maxitype, dostanete kurz vyše 2-3. Čo pri stávke za 500 robí výhru okolo 1100 českých korún. Tak snáď úspešne. Svojím tiketom a názorom prispel tradične aj Lukas. Zdravím fanoušky fotbalu netradične. Po delší repre pauze sme zpátky u tiketu. A hned na začátek si tady práža pripravil překvapení. Pretože predstavte si to, ale na tiketu nemá Manchester United. Už ho asi sklamali a tak e, na svůj ticket volí velice těžký zápas AS Rím versus Neapol, kde věří hostující Neapoli v kurzu 235. Já bych se pravdu přiznal, tak e, tady to bych na svůj ticket nikdy nedal, jelikož Neapol už o nic nehraje, na 90% skončí druhá. Ta motivace u Ajdřím je značně jiná, sú na pátý pozici a ztrácí 4 body na Ligu mistrů, na AC Milan. A po výměně trenéra, který tam sice bude nejspíš do konce sezóny, si myslím, že mají šanci ještě o tu ligu mistrů určitě zabojovat a Neapol je tým, která z posledních deseti zápasů venku má pouze tři výhry a to je něco, proč vždycky Neapol nedokáže dotáhnout ten titul, protože venku ztrácí strašně, moc bodů, naopak AS Řím má doma velice silnou pevnost a bude tady Neapol určitě trápit, já bych se spíš překlánil na stranu domácího AS Řím, navíc je tam mnohem zajímavější a lepší kurz, takže sorry prážo, tady s tebou úplně nesouhlasím, každopádně držím palce, ať tiket vyjde. A Vilko ten na svůj tiket přidal dva zápasy, Burnley vs. Wolves, kde dává neprohru vlků, který jsou určitě v lepším rozpoložení a myslím si, že by si to tady měli pohlídat a ta neprohra na tiket patří dobře, to velko jistí neprohrou, kde i při remíze, která tam určitě hrozí, tak stále bude na tiketu 5 a doplnil to větším kurzem 1,95 na Chetafe, který je stále na čtvrtý pozici španělské ligy, což je naprostý zázrak a žijou si ten svůj sen o ligu mistrů a já bych se vůbec nedivil, kdyby to do toho konce dotáhli. Teďka mají dalšího, dá se říct, snadného soupeře, kde by to měli potvrdit, pokud chtějí opravdu to myslet vážně a pomýšlet na Champions League. A tohle musí být jasná výhra, který věřím i já. A tenhle ten tiket od Vilka se mi líbí o něco víc. No a na závěr máme tady i nějaký free tipy ode mě. Já volím uh, z Francie Ren versus Lyon, kde dávám neprohru domácích, kteří z posledních 14 zápasů doma neprohráli ani jeden, přičemž tuším hned 11 snad vyhráli. Doma jsou velice silní, dokážou potrápit kde koho a Lyon má naopak velmi nevyrovnaný výkony. Navíc je to zápas hned v pátek, kdy Lyon měl určitě na reprezentačních srazech mnohem víc hráčů a je to většinou to bývá hodně nevyspytatelný sázet na tyhle ty týmy, které měly na repre Spoustu hráčů odeslaných, takže Lyon nebude úplně v pohodě, to samý e, fyzička. Myslím si, že domácí budou lépe připravený. Je tam fajn kurz, takže volím neprohru domácích a druhý ticket e, volím Schlager Premier League Liverpool Tottenham. Budu věřit domácím, protože Enfield Road stále nebyl dobyt, stále jsou doma neporažení a musí vyhrát, aby stále živili naději a pronásledovali Manchester City. Tottenham naopak 5 e, posledních zápasů na půdě Anglie 5 porážek, vůbec se jim teď venku nedaří. Věřím, že tady teďka je nějaký výkonnostnější rozdíl a Liverpool, i když tam není nějaký extra vysoký kurz, představil bych si o něco lepší, tak budu Liverpoolu věřit a dávám na svůj tiket jedničku. Doplním to neprodou Chetafe, o který už jsem tady mluvil, ale ať to nemám úplně stejný jako Wilko, tak volím zápas bez remízy vlastně na Chetafe a to je všechno ode mne, další free tip nájdete na Instagramu a jeden bude přidaný i na YouTube Sázej s Lukasem. Přeju vám hezký den, mýjte sa jak jen chcete. Poďme ešte na prehľad všetkých zápasov. Big One startuje klasicky v piatok, tentokrát zaujímavým duelom medzi René a Lionom. V sobotu tu máme len duel Marseille s Anger. Nedela je naopak preplnená, svoje zápasy odohrá Monaco, Lille ale aj PSG. Bundesliga má pred sebou 27. kolo ktoré v piatok odštartuje zápasom Hoffenheim Leverkusen. V sobotu odhajú svoje zápasy súbežne Dortmund s Bayernom. Kdesto ťažší duel má pred sebou Borussia, ktorá vyzve Wolfsburg. Zaujímavý zápas končí sobotný program, Lipsko sa stretne s Hertou Berlín. V nedelu už len dva duely, Hannover Schalke a Frankfurt Stuttgart. Talianská série A na programe 29. kolo, ktoré štartuje piatok zápasom Kievo Cagliari. V sobotu odohrá svoje zápasy Juventus, a AC Milano. zápasmi budú určite duely medzi AS Rím a Neapolom a rovnako tak medzi Interom a Láciom. La Liga štartuje piatok duelom Girona Bilbao. V sobotu máme na programe Barcelonské derby medzi Barcelonou a Espanolom a taktiež duel Alave s Atletico Madrid. V nedeľu hrá Betis, Sevilla s Valenciou a na Santiago Bernabeu sa predstaví Huesca. Premier League odštartuje až v sobotu. Na ihrisku Fulhamu sa predstaví Manchester City. V sobotu odohrá svoj duel aj Manchester United, ktorý na Old Trafford vyzve Watford. V nedeľu sa na ihrisku Cardiffu predstaví Chelsea. No a zápasom kola, ako som už vravel, duel Liverpool Tottenham. Kolo končí pondelkový duel medzi Arsenalom a Newcastle. Toľko dnešné predpokládano. Pevne verím, že sa ti dnešné video páčilo. Poriadne ho nalajkuj, nazdieľaj a čekujem môj Instagram. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Hovorím ti nazdar.